Trošku bojujem so svetlom. Brutálne ma baví, ak som postavili, akože trošku crazy. Ideálne, keby som vedel ešte nejaký šupa detail, ale nejak mi aj autofokus bojuje, neviem prečo. Divne. Nevermind, nice. Ešte tu na konci ako stoja. Čiže úplne čajoris. Ešte keď tam nejaká celá prelete, tak by to bolo strop. Ale asi nechce. OK. Dobre. Nice. Funny. Čiže hej, keď hovorím o nejakom objektíve pevnom s vysokou svetelnosťou, tak tam sa zasekám, lebo chcem robiť aj portréty, chcem možno nejaké close-ups. Na druhú stranu sa pomaly hrajem aj s videom, že DaVinci Resolve úroveň, color grading a podobne. A keď chcem robiť video, tak 50 mi je už úzka, lebo však pre počet je to 75 na full frame. Takže je to také trošku, že také dilemy stále okolo fotenia. OK, not bad. Not terrible. Akože dnes inak bol brutálne krásny deň po 2 týždňoch, čo bola hlava ponorená permanentne do hmly, čo už není vôbec zle, lebo však akože moje sú brutálne fotky a to som si aj vyskúšal nedávno. Tak, ale proste dneska bol krásny deň, tak som si povedal, že wow, super, konečne ideálny čas vybehnúť vonku a urobiť pivovíčko. Keď si ešte počkám, kým teraz prídem vlastne ku brehu Dunaja. Akože ten výhľad možno bude stať za to, aj keď asi každý ho pozná, ale to je presne dôvod, prečo som premýšľal nad angličtinou na tomto kanály, maybe. A prečo som vlastne premýšľal nad angličtinou, bolo, že ešte ako Slováci poznáme všetci a Bratislavu. A v angličtine by som mohol osloviť ľudí, ktorí sú aj z iných veľkých miest. Ale na začiatok OK. Ja si myslím, že prejdem veľmi rýchlo v angličtine a budem to tvoriť hlavne v angličtine, lebo sa chcem spojiť viac so street fotografmi alebo proste s hobby fotografmi z iných miest. A na teraz, čo potrebujem, je vyskúšať to a ako to viem technicky zvládnuť, či to viem realizovať. Aj okolo týchto mostov sa dá určite úplne brutálne fotiť, ale myslím, že to už je skôr parketa nejakých landscape fotografov alebo nature a takto. Lebo niektorí sú brutálne namakaní a niektoré fotky z druhej strany Dunaja z tamtej strany Dunaja smerom tu je čistý orgazmus, ale to je niečo, čo ja neviem robiť, pretože som asi netrpezlivý, alebo proste to nie je môj štýl fotenia. Ale ja veľmi neviem si predstaviť, že zoberiem teraz tripod, teraz hodinu budem hľadať 5 dobrých flekov, ďalšiu hodinu budem nastavať uhol a takéto veci. To fakt není pre mňa, ja mám proste radšej vybehnúť do mesta. Takzvané domestos fotografos. A proste troška sa vybúriť v úvodzovkách. Dať si chill, na niečom nepremýšľať nad tým, že proste OK, chcem niečo cvaknúť a dať si volk.
Ale hej, určite akože vždycky je to veľa pohľadu. Toto miesto sa mi brutálne páči, hlavne večer, je to veľmi zaujímavé, lebo je to celkom zaujímavé vysvietené týmito ledkami, čiže je to celkom dobré miesto podľa mňa aj na také, že niečo ako akože auto fotiť, alebo niečo ako cyberpunk, by som si vedel predstaviť portréty. Akože za mňa veľmi zaujímavé miesto. Mám to celkom rád. A ja. Aj tento Beer Dog. Kurník, ten podnik má taký potenciál, aspoň z môjho pohľadu, ale mám pocit, že tu nikto nechodí. Ale možno je to len pocit. Inak toto miesto pri západe slnka počas roka, to je úplne že strop. Lebo keď sa na to pozrieš, tu niekde zapadá slnko, ako je ten most, tak niekde v polovici. No to, čo tu vieš fotiť proste v tomto fleku, pri zapadajúcom slnku, pri tom svetle, most SMPčko vzadu, tak to ti tu chodia ľudia. Potom tu máš samozrejme ešte tento frame svojím spôsobom vďaka tejto budove. Proste masakra. A presne to sa mi asi páči na tej street fotografii, alebo všeobecne proste. Akože ja to nechcem volať street fotografia, niekto to proste, to čo robím by nazval, že nie fotografia. Niektorých to inšpiruje. Ale proste čo ma baví na fotke v meste je to, že máš nekonečné možnosti, aj to už o tom, nakoľko si lenivý alebo nesi. A nakoľko chodíš a hľadaš framey, ktoré nikto iný doteraz nevidel. Aj na miestach, ktoré každý videl 100-krát. Chápeš proste? Väčšinou je to ošite na konci dňa, proste akože to 800 fotiek za 2 hodinky a z toho je dobrý 50-60, máš fotografov, ktorí majú success rate možno niekde okolo 90%, medzi ktorých nepatrím rozhodne. Sú niekedy nemám úplne náladu a hovorím si, že na čo vôbec fotím, čo z toho mám. A že je to zbytočné a vtedy mám proste chuť nechať fotek niekde v skrini a už ho nevyťahovať ďalší rok. Ale proste aj keď frame vyzerá, že sucho a nudné a svetlo není a podobne, podľa mňa treba stále skúšať. Lebo niekedy ťa to jednoducho prekvapí. A aj miesta, ktoré si videl 100-krát a fotil 100-krát, môžu vypáliť brutálne bomby. Lebo sa tam niečo zmení. Je tam iné svetlo, iný vibe, viac ľudí, menej ľudí. A hlavne asi každý, kto fotí a drží sa na jednom mieste dlhšiu dobu, pozná ten pocit, chápeš? Nice shot. A proste každý, kto je v meste nejakú dlhšiu dobu alebo v nejakej lokácii, tak začne slepnúť na také zaujímavé miesta. A občas možno, že stačí také niečo, že máš nejaký predmet vo frame alebo zábere a už to ti odlišuje trošku tú fotku. Niekedy je to uhol, proste čo robím veľmi často, je namiesto toho, aby som išiel stále, že horizontálne a čisto fotiť, že proste sa držím stále frameu a všetko musí byť dokonale rovné a podobne, tak namiesto toho proste hľadám niečo ako niečo dramatické v úvodzovkách a na to úplne pohode stačí proste sklopiť fotek do nejakého uhla. To celkom inak akože vyšlo aj v predošlých skúsenostiach, keď som fotil nejaké eventy, že proste boli brutálne nudné a nič sa mne dialo a svojím spôsobom by to bolo najnudnejší photoshoot a celkovo fotky.
tak tým, že vlastne sa hráš s tým uhlom a ešte keď máš nebude akože brutálny fokus, dramatický, tak to môže byť zaujímavé, hlavne keď niekto prednáša, alebo keď máš sediacich ľudí a premýšľajú, alebo samozrejme ideš potom cez, že dáš nejaký ten objekt dopredu a už máš niečo nové, že vytváraš vrstvy, ale to je asi najklasickejšia stratégia. Ale samozrejme, je to proste o skúšaní, o hľadaní možností a o troška učení nebáť sa. It's a Christmas time, no? Klasika. No, dobrý debil. Nejdem. OK, nič moc. Stojí tam, hej? Áno. Vlastne je to také triky celkom. Sa viem veľmi často, že stratiť aj pri tom množstve ľudí, aj neviem, ako tie akože